Máte také svoje guilty pleasure? Niečo, čo vám urobí radosť a je to vlastne úplná blbosť? Ja som mala čokoládu, ale s tou som musela prestať, pretože keď som porodila, tak som mala 65 kg a vďaka mojej čokoládke, vďaka mojej guilty pleasure som sa dostala na 70. No, ale bolo to fantastické obdobie. No a teraz som začala trošku chudnúť. Držím nízkosacharidovú dietu, pretože tá mi zabrala aj naposledy. A kilá idú dole, z čoho sa veľmi teším. Ale mojou guilty pleasure, keďže už nejem čokoládu, tak sú nechty. Ja mám strašne rada, keď mám spravené nechty. Neviem, ako to máte vy. Ja som aktuálne 5 mesiacov postpartum. A teda vlasy mi padajú strašne, akože sú všade sú moje vlasy. Deti ich majú v ústach, ja ich mám v ústach, sú všade po posteli, sú všade po zemi. Proste moje vlasy sú úplne všade, podľa mňa sú v Bratislave, sú v Košiciach, podľa mňa sú v Austrálii, proste sú všade. Moje vlasy sú všade, cestujú za mňa. A rovnako je to s mojimi nechtami, najprv boli nádherné, proste pevné, krásne, vyrastené nechty. No a teraz prišlo postpartum, 5. mesiac a moje nechty začali nie že sa lámať, moje nechty začali ako keby odpadávať. No a ja som taká, že keď ma to irituje, tak si ich začnem hrísť. A tým, ako si ich hríziem, si robím záder. Ja už som mala taký záder, že som nevedela nič ani takto chytiť. Tak strašne som si spravila záder. Tak keď sme boli na Slovensku, tak som si išla dať spraviť nechty. A strašne sa z nich teším. A už nemám ani zádery, žiadne krvavé riečišťia. A strašne sa teším, pretože už ani tohto malého zmoka omylom nepoškrabem, totižto moje nechty boli hrozne ostré. Takže teraz, ako ich mám gelové, teda akrylové, tak už ho neškrabem. A je to strašne super, som s tým strašne spokojná. A tie vlasy, tak tam už asi len parochňa. Ak máte nejaké overené šampóny, naozaj overené, aby som necpala peniaze do niečoho, s čím si zmiem hlavu a bude mi len pekne voňať a vlastne tie všetky umyté vlasy neostanú v tej vani. Tak ak máte nejaký overený, dobrý šampón, tak mi prosím vás, dajte vedieť. Ja si ho naozaj kúpim. Pretože tieto rohy, to ja už nemusím chodiť za roh. A mám roh. Krásny deň. Ďakujem.